Rozhodli sme sa reagovať otvoreným listom generálnemu riaditeľovi TA3, pánovi Michalovi Gučíkovi. Znenie vám prečítam a list vám potom dám k dispozícii a trochu ho okomentujem. Takže otvorený list riaditeľovi TA3 Michalovi Gučíkovi. Vážený pán riaditeľ, včerajšia predvolebná diskusná relácia Klub 3 s moderátorkou Ak Hanamovou bola ukážkou neprofesionality, zaujatosti a snahy o tvrdú manipuláciu verejnej mienky. Spôsob vedenia relácie bol mimoriadne tendenčný a nevytváral vyvážený priestor na prezentovanie volebných programov všetkých zúčastnených. Z kontextu relácie bolo zrejme, že má slúžiť na propagáciu dvoch subjektov, najmä pána Matoviča a čiastočne pána Budaja. Podľa nás išlo o ukážkovú snahu o manipuláciu s verejnou mienkou a vymývanie mozgov voličov pred voľbami. Takéto postupy, aj keď súkromnej televízie, nemajú nič spoločné s demokraciou a slobodnou súťažou jednotlivých politických subjektov a tiež porušujú jeden zo základných princípov demokracie, právo občana na informácie. Z vašej strany by bolo korektné, ak by prišlo k zopakovaniu relácie s iným moderátorom, ktorý by profesionálne zvládol svoju úlohu. Ja si myslím, že každý súdny človek, ktorý včera mal možnosť pozerať na túto diskusnú reláciu, musí dať za pravdu tomu, čo je v tomto otvorenom liste, ktorý vám týmto dávam aj k dispozícii. Nech sa páči. Pretože skutočne akoby išlo o to, zabetonovať tu niektoré strany, tie, ako my hovoríme, alebo staré, alebo si sami hovoria veľké. Viete, týždne do volieb môžu ešte ukázať, kto je veľký, kto je malý. A myslím si, že po kauze Gorila prestáva klasické politologické delenie politických strán na veľké, malé, staré, nové, ľavicové, pravicové a neviem aké ešte. A pre občana bude a malo by byť jedno podstatné delenie politických strán. Na tie, ktoré sú čisté a na tie, ktoré čisté nie sú a sú napojené na veľkokapitál. Myslíme si, že smerovať a ohlúpovať ľudí cez súkromnú televíziu nie je to, čo do demokracie patrí. A som veľmi rada, že tie negatívne odozvy práve na včerajšiu diskusnú reláciu potvrdili to, že napriek snahám o vymývanie mozgov Slováci majú zdravý sedliacky rozum a že ten, dúfam, na Slovensku zvíťazí.